Vyplnenie formulára z Českej republiky je veľmi jednoduché. V prvom kroku vyplníte iba vaše osobné údaje s tým, že netreba zabúdať na vypísanie daňového úradu, pod ktorý patríte. Ďalej si vyberete typ príjmu, ktorý ste mali, či už mohli ste mať väčšina z vás zamestnanie, ale taktiež OSVČ alebo iné príjmy. V ďalšom kroku si môžete uplatiť rôzne slavy, ako na hypotéku, penzijné, životné poistenie, daňový bonus na deti a slevu na manželku a podobne. V poslednom kroku zadáte vaše príjmy alebo nahráte iba potvrdenie o zdaniteľných príjmoch a potvrdíte a odošlete formulár. A to je celé.